Samozrejme, videoanalýza je veľmi dôležitá v príprave, ale v celkovej hre tímu, pretože tí hráči sa nevidia, alebo nevidia veci, ktoré robia, či už počas tréningu, alebo počas zápasov. A to video slúži na tom, aby sa odstránili chyby. Ono samozrejme nie je na to, aby sa tam niekomu nakladalo v úvodzovkách, ale aby sa tie chyby odstránili, aby sme sa zlepšovali ako tím, ako jednotlivci. Tak v podstate tréner chce, aby sme od začiatku všetci vedeli, o čo nám vlastne pôjde tento rok a aký by sme mali hrať systém. A je dobré, že sa tomu venujeme už teraz. Nie sú to žiadne extrémne hodinové meetingy alebo niečo podobné. Netrvá to až tak dlho, ale keďže si to preberieme vždy niečo každý deň, tak proste stihneme toho naozaj dosť za tieto týždeň, dva. A poviem, ja si myslím, že to je len na prospech. Samozrejme, tým, že to preberáme teraz, sú to systémy, s ktorými sme hrali v Bystrici a sú to hlavne malé veci, detaily, ktoré v dnešnom hokeji rozhodujú. Na to je výborná videoanalýza plus samozrejme tá obrazovka dotyková, kde ja môžem priblížiť do detailu, kde kto má byť, kto má ktorým smerom ísť, takže veľmi dobre sa mi s tým pracuje.